Čaute ľudia. Čaute. Čaute ľudia. Prestaň. No čo? Ľudia, nemôžem byť na kamere, viete prečo? Lebo mám ísť zadku. A ja. On nemá, pozrite, on žere sačok len. Sačko žrút. Žere šťačky každý deň. A teraz ty sa predvádzaš. Ja sa nepredvádam, ja len hovorím, lebo to je pravda, čo robíš. Easy. Napíšte do komentárov, či by ste chceli nejaké roastovacie video, ok? Napíšte nám do komentárov. A dajte aj like a odber, keby ste chceli ďalšiu epizódu dať tohto tu. Čo robíš? A že nestyklo, keď tancuješ. Ľudia, toto asi najhorší tanec, ak som kedy v živote videl. Ježe veď si chodil na tanečnú. Nie. Nechodil. Musí ísť za mňa. Čo mám robiť? Kopni do tohto čuda a zlom si nohu, skoč na tú stoličku a kopni do telky, do plejka sem. A reálne som myslel. Okrem damu. Okrem čo? Čo si povedal? Musíš. A čo? Musíš to spraviť. Musíš to spraviť. Musíš to spraviť. Čo ti je? Hej, Jožka, ťa vidím tak dosť veľko. Ťa vidím brutálne veľko. Čo ti je? Ťa vidím extrémne veľko. Toto je iShow Speed. iShow Speed to máš! Čo sa predvádzaš? Dám na tom lepšiu atmosféru. Zasni. Čo robíš? Ľudia, príde vám toto dobre?
Ja, on si myslí, že má auru, veď nič nemá. Hej. Veď auru nemáš, však sa kúkne na seba. Kúkaj na seba, ty kokos. Sorry za toto. Ale sme dali toto, že neopakujete, že David? Hej. Si myslí ľudia, že má auru. To Kylus má väčšiu auru. Aký Kylus? Kylus! Nepoznáš Kylusa? Kylus! Nepoznáš ho? Cyrus. Kylus. Hej, viem. Kylus. On má o mnoho väčšiu auru. Tak ako mám, čo mám robiť? Aby si obehol jeho auru? Aha. Ty nikdy neobehneš jeho auru. Ráno on má auru jak Sammy, počúvaj. Veď. Musím otočku dvakrát skúsiť. No poď! Poď! Sa natoča. Skúsim dvakrát otočiť sa vo vzduchu. Daj, počítaj. Len raz. Skúsim najrýchlejšie. Čo robíš? A neviem. No ukáž. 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 Nevidím cez kameru. Mám buchať? Nie. Čo si teraz spravil? Jaké salto? Čo si spravil? Skúsim takto málo, tak. OK, sa pridám k tebe. No, budem kameraman. Ne, veď obidva tam si. Počkaj, musím dať si nastaviť. Ty choď, ja. O. Tak? Ešte? Stačí. Štyrice nám stačí. Dám skúsiť. Ľudia, vidíte dobre? Mám kúknuť? Počkaj. Mám kúknuť. No, daj. Tak toto musí byť. Vše ľudia. OK? Hej. Hej, vidno. Ja idem si koscať. Mám pomoc? Aha, David, urob, že... Aha, David, sa tak nasvič, že tak rob. A potom No, vieš ukáž. čo? Potom ideš tak. A musíš prestať svičiť. Sa nasvič, že tak. Ide takhle tak buchnúť, ale potom ideš. Ho? Mám ti naučiť? Skús takto, že... Skús sa rozbehnúť. Ľudia, ukážem vám jeden trik. Jak som... jak môžete takého zabiť. Predstavte, že na zemi sem má onú hlavu. Pozrite, nerobte to fakt doma. Toto neskúšajte, ok? Snáď je vám to jasné. Všade, že... Hej, dávam ti toho tu. Pozrite. Natoč to. OK, aha. A. Pozrite, ľudia, takto proste leží. A keď je to zlodej, tak Kľudne. to pri nechceme zlodej. Tu je David a skočí na ňo asi. Sa pošnikne.
ja viem, podrž. Ale ešte to nekončí. Keď ešte stále bude žiť, musíte mu toto spraviť. Pozrite takto. Budete spraviť toto? Tak dáte ruku. Keď sa tak chytíte, keď budete cítiť do silnú kosť, tak toto spravte. A už bude dorazený. Tak sa skúsiť teraz, podrž. Chcem ja to skúsiť. Choď tam, kde som ja bol. Takto? No. OK? Tak? OK, mám silnú. No, potom musíš na hlavu skočiť. Ty si tegieš. Nás toto zabiješ, kedy pôjdeš tak a na srdca si. Tedy už bude tu. Ľudia. A toto, kedy tako chceš... Aha, kedy tu bude taký cigán. Čakaj, teraz aké ličky zná. Boli? No, toto on spravil takto lakťom. Pozeraj. Kurva, lebo to bude bolieť. Od rány nebudem ani moc dýchať, pozeraj. Sem to, chceme ten orgán, pozeraj. Pozeraj, čo spravíš. A hej, pozeraj, čum. Ľudia, ako vidíte. Keď si sem tak udriete, alebo tak, kde sem, v tomto okolí. Toto, tu. Aha, že tu Tak to a bude tak. brutálne ľudia boliť. A viete, čo spravil ti zlodejovi? Keď bude takto. Je skurva. Peace out! A tak tomu vy viete. A nezabudnite spraviť toto. OK, teraz ty. Shit. Teraz ja chcem ukázať. Aha. Ľudia, keď takto ťa tak drží, robte, že tak buchnite ho tak s lakťom, tu, že David. Hej. Potom on sa spadne a spadol. A teraz urob, že dáte chod a ide. A on by ušiel. Ale kedy on mal vybitý vzduch, A tak by mohol utiec. ok, tak keď pojete tak, sadnete na ňo a tak, je vyriešený. A tak. A teraz vyskočíme. A teraz, keď bude stále žiť, že David, Hej. chyťte, Tomu musíte spraviť toto. a teraz takto. What the fuck? Počkaj. Čaute ľudia, ďakujeme za to, že nás pozeráte.